Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes navštívime jedno prekrásne miesto. Zostaňte so mnou, bude to zaujímavé. Nedaleko od Hriňovej, pár kilometrov v lese, sa ukrýva jeden krásny vodopád. Jedná sa o vodopád Bystruo, ktorý si dnes pozrieme. K vodopádu vedie náučný turistický chodník dolinou Bystrého potoka. Náučný chodník je dlhý približne 2,5 km a od parkoviska sa k vodopádu dostanete za necelú hodinu. Stromy tu dorastajú do úctyhodných rozmerov. Najhrubší zajevidovaný buk mal obvod 446 cm. Cesta k vodopádu je dobre značená a je vhodná aj pre menej zdatných turistov. Poľana je najväčšie sopečné pohorie na Slovensku. Vulkanickou činnosťou pred miliónmi rokov sa vytvorila sopka s priemerom až 6 km. V súčasnosti je to jedna z najväčších vyhasnutých sopiek v Európe. Vodopád sa nachádza na južných svahoch Poľany na hornom toku potoka Bystré vo výške 983 metrov nad morom. Vodopád Bystruo patrí k najväčším vodopádom vo vulkanitoch západných Karpát. Vodopád Bystré je majestátny, má výšku 23 metrov. Na dnešnú vychádzku som si ovliekol bundu Alpine Pro Hur, ktorá je zaradená do novej jarnej kolekcie 2024 a rád by som vám ju v krátkosti predstavil. Vďaka DVR úprave dopadajúce kvapky vody alebo snehu vytvárajú kvapôčky, ktoré okamžite odtekajú z materiálu a tak bunda zostáva dlhšie suchá. Má 5 komfortných vreciek, odopínateľnú a sťahovaciu kapucňu, v podpazuší zipsovateľné odvetranie. Použitím materiálu Softshell Wind Barrier je bunda vodeodolná, paropriepustná a zabraňuje prieniku vetra. Táto bunda bola pre mňa láska na prvý pohľad, čo sa týka funkčnosti, farebnosti. Odporúčam ju každému. Nájdete ju na stránke alpinepro.sk. Na vrch vodopádu sa dá dostať takouto krásnou zaistenou cestou. Rebrík končí na plošine, kde je po ľavej strane skalná výhliadka na dolinu a prístrešok na oddych. A sme na konci dnešného videa. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a stretneme sa na budúce. Ahojte.